Sub, this B-Boy Jarko, Polski Flavor, Lion Kings. Today I was judging, I did workshops, and I saw that Slovakian B-Boys coming better and better when I came here, when I was here last time. So I'm happy to be here again. And what else? You have to start travel to different countries, because to stay in one country is boring for me. So I have to go for different experience. And that's the message from me to you. Čaute všetci, MG a Sala Muerte reprezent. Takže ako by som mal zhrnúť Outbreak Kings 2012. Brutálna akcia, masaker Johnny Boy, Outbreak Crew. Zabili ste takú energiu, som na džeme už dávno nepocítil. Bol to malý jam, ale vibe bol nenormálny, mali si tu veľa faniek očividne z Outbreak centra, takže Lil Pablo sa mohol dobre pohrať s publikom. Level, východné Slovensko zabil úplne, som nečakal, že je tu toľko veľa nádejných B-Boys ako Faithful Crew alebo chalani zo Šace úplne preciťovali hudbu, veľa ľudí freestylovalo, hralo sa s tou hudbou, čo som nezažil ako už dosť dlho na jamoch na Slovensku. Boli dokonca cyphere, Šimo zahral dosť kvalitne dneska. Vyburcovalo to veľa b-bojov do cypheru, fakt to bolo neskutočná energia, takže veľmi kladne to hodnotím. Čo by som ešte dodal, organizácia na jedničku, takže som rád, že akcia sa spravila na východnom Slovensku, lebo ako máme možnosť vidieť, je tu neskutočný talent a treba to rozvíjať, a preto by som bol rád, že akcie by sa tu čoraz častejšie robili, možno tak 3-krát do roka aspoň, lebo proste to je najväčšia inšpirácia pre b-bojov trénovať, aby mohli ukázať, na čo majú, aby reprezentovali svoju crew. A preto dúfam, že Johnny Boy, nielen Johnny Boy, ale aj ostatní ľudia na východnom Slovensku spravia niečo podobné v najbližšej budúcnosti a budú udržiavať tú tradíciu, aby tá komunita išla hore. Nie len na západe Slovenska, ale na východe, kde b-boyi možno nemajú peniaze na cestovanie, aby prišli na západ, ale proste aby západ prišiel na východ. Takže peace, makajte, vidíme sa na najbližšom čeme. MG. Nie, super akcia, som veľmi rád, že som sa mohol zúčastniť, som to mohol veľmi rád podporiť. Myslím, že východ strašne šiel hore, dúfam, že takých akcií bude čo najviac a najlepšie bolo, keby východ netvrdol tunák, ale začal sa rozvíjať, aby začal cestovať. Minimálne aspoň na slovenské akcie, jednoducho je tu veľký potenciál. A čo dodať? Nič.